Na svätého Mikuláša neučí sa, nespíva sa. Konečne mám voľno. Nazdar. Vážení chudobní spoluobčania, želám vám super Mikuláša. Ak som vás ešte neozbíjal o vaše čižmy, nech vám ich poriadne naplní. Melihat andate. Na svätého Mikuláša neučí sa, nezbíja. Prtele, aj s muchou vydrbanou. To je mucha? No, aká čúza.